Priatelia, vítajte pri dnešnom videu, ktoré je venované burze agromodelov, ktorá bola na Halovej 16 v Bratislave, to je prvá burza tohto roku. No a ja vás poprosím o odber a my môžeme ukázať, ako to vyzeralo. Nachádzame sa na začiatku agroburzy, tesne 15 minút pred 10 hodinou. No a my máme všetko preto pripravené, aby sme tú agroburzu odštartovali. Čo bude veľmi dôležité pri vstupe je tombola, to znamená neplatíte vôbec žiadne vstupné, ak budete chcieť, môžete získať veľmi zaujímavé ceny, ale hlavnou cenou bude Škoda 180 N dneska ako tombola a máme veľmi zaujímavé ďalšie ceny samozrejme. Takže tombola za 1 euro je možné kúpiť a samozrejme čo sme si pripravili zoznam burz, ktoré plánujeme tento rok. Je ich pomerne viac, je to viazané na naše modely. No a samozrejme, čo tu máme, sú veľmi zaujímavé ceny, ktoré sme pripravili na agroburzu. A poďme ďalej, čo bude najviac zaujímavé, sú Škodovky ST180N druhej kvality za veľmi dobrú cenu 250 €. No a posledné kusy E302 s 55% zľavou prvej triede za 150 € a úplne raritná 516, 514 MDV, to sú posledné kusy z nášho archívu, ktoré bolo možné na agroburze kúpiť. No a keď sme začali touto našou expozíciou, poďme sa pozrieť na predajňu a ja vám ukážem, čo všetko tu máme. Takže na začiatok ešte posledné kusy, 514 sme mali pripravené, sú tu veľmi zaujímavé ceny, to znamená na každom produkte máme akciu, výrazné zľavy, takže táto agroburza sa nesie v duchu zľav, to aby ste si kúpili modely za fakt priaznivú cenu. No a poďme sa pozrieť, o čo hlavne na agroburze pripravili, a to sú prototypy, ako je Škoda 706 MTS V27, takže na podvozku Agro verzia s klapačou, takisto s rozmetadlom RMA 8 v mierke 1.43 pre zmenu. No a pripravili sme si prototypy, ktoré si vlastne návštevníci agroburzy mohli pozrieť, a to je vlečka 5-tonová STS M2 028, STS Humene, národný podnik, takže je to veľmi zaujímavý model, ktorý bude veľmi určite vhodný pre všetky typy zetorov. No a prototypy Cisterien ZTS MV5028 v žltej a v červeno-bordovej farbe. Potom prototypy kukuričných adaptérov Oros FK602M v žltej a oranžovej farbe, ktoré mám zapriahnuté za modelmi E516 4Sheet. No a čo je najväčším lákadlom a najbližším modelom pre tento rok, a to je máj 2026, je 4Sheet F512. Vy sa pozeráte na hnedú verziu, vedľa je modrá verzia. A v tomto prípade sa jedná o 333 kusov limitovanú sériu od výrobcu Autokult. Takže plus máme tu nejaké diorámy a samozrejme mohli si pozrieť návštevníci našu výstavku prototypov, modelov, ktoré sme vyrábali. No ja už nechám, aby ste si pozreli všetko, čo bolo na predajni, a ešte pôjdeme spolu potom konkrétne za predajcami a ich expozíciou. Priatelia, tak nech sa páči, pozerajte si. No a my sa nachádzame v druhej polovici burzy. Doteraz sme mali pomerne veľa zákazníkov, veľa návštevníkov, za čo veľmi pekne ďakujeme. No a hodnotím to zatiaľ veľmi pozitívne, je tu hlavne veľa čo pozerať. Vystavovateľe majú zaujímavé modely, no a samozrejme u nás dominujú prototypy modelov, takže je to určite veľmi zaujímavé. No a my sa poďme pozrieť ešte raz, čo všetko na burze na Halovej 16 v Bratislave sa tu našlo a naopak, čo sme predstavili ako exkluzívne produkty na tento rok 2026. V rámci agroburzy modelov na Halovej sme pripravili pre vás tombolu, no a bola pestrá, no a my sa poďme pozrieť, čo všetko tu máme. Máme tu ako hlavnú cenu Škodu 180N v mierke na 42 od Autokultu, ďalej od Vikingu máme tu Brandner E6035 vlečku, potom tu máme keramický hrnček 4Sheet E302, máme tu krásnu lanovú tašku Škody 180N. Potom máme tu ďalšie zaujímavé vlastne také reklamné predmety od Joskinu, šiltovku Joskin Originál, tričko Zetor 7711, no a 10 hodnotných cien a plus ešte špeciálny bonus práve na dnešnú tombolu. Tombolový lístok stále 1 euro, no a v závere tohto videa budeme žrebovať tieto hodnotné ceny a dúfam, že sa usmieje v šťastie
čo na najväčší počet návštevníkov, ktorí sa na túto dobu tešia. Priatelia, vitajte v závere burzy agromodelov, ktorá sa konala v sobotu na Hálovej 16 v Bratislave. No a mne prípada povinnosť vyhodnotiť tombolu. Čo sa týka tomboly, stále 1 euro, máme cez 280 lístkov, no a ja ich takto vysypem do osudia. No a sú všetky vysypané. A idem to popremiešavať samozrejme. Bude tak ako minulé, s trošku opačným poradím, že vyžrebujeme najprv tie nižšie ceny a potom sa dostaneme k tej hlavnej cene. No a myslím si, že môžeme začať. Osudie je premiešané. Súhlasíme? Je premiešané? Ak súhlasíme, tak ja sa nepozerám. No a poďme na číslo 156. Je tu účastník s číslom 156. Poprosím veľký potlesk. Blahoželám. No a začneme od tých menších cien. Takže z tých menších cien je napríklad niečo z týchto pohárikov Joskín s príveskom, tak si môžete vybrať. Hníček třeba? Môžete. Jo? Áno. Tak ešte raz poprosím potlesk. 156. Je to tu. Blahoželám. No a ja vás poprosím zavrieť oči a môžete žrebovať ďalšieho výhercu. A máme tu výhercu s číslom 23. Blahoželám, poprosím, potlesk 23. Blahoželám. Rovnako niečo z týchto hrnčekov. Super, takže poprosím takisto zavrieť oči. Poprehravovať sa. Premiešať. A číslo 151. Je tu účastník číslom 151 a blahoželám 151, blahoželám 151 máme, takže buď žltá, zelená šnúrka s pohárčekom samozrejme už. Tak aj s pohárčekom. Blahoželám. Dobre, a ešte nám vyžrebujú ďalšieho. Takže číslo 63, účastník s číslom 63. Je tu niekto taký, čo má 63, tak blahoželám aj vám. Ďakujem. Číslo, prosím? 63, ešte to porovnáme, áno. Takže 63, tak ten pohárček. Áno, pohárček, tak budete mať z čoho piť. No a poprosím zavrieť oči poriadne, premiešať a vyžrebovať jedného výhercu a to je s číslom 45. Číslo 45. 45, poprosím potlesk, 45, takže tu už máme tričko a šiltovku. Tak si vezmu asi tú šiltovku. No tričko si vezmu. Tričko. Veľkosť L, myslím si, že to bude ideálne. Ja. Takisto poprosím, ja to premiešam, aby sme to takto úplne... Takže poprosím nejaké číslo, premiešať si kľudne. Výherca číslom 155, blahoželám. No a na výber máš šiltovku Joskin alebo tašku. Šiltovka Joskin, blahoželám. Ešte raz 155, no a ja to zasa premiešam, nech to je. Páči sa. 71, pridelíme cenu, dáme túto tašku. A dáme to číslo 71, takže kto má číslo 71, nech sa nám ohlási. No a tým pádom, že nebol výherca, tak ja poprosím dámu, ak by mohla prísť nám vyžrebovať. Takže číslo 140, celkom pekné číslo 140. 140 číslo po prvé, po druhé, po tretie predané. Taška za 140 € predaná. Ups. No, to je Lutonka. A máme tu už také zaujímavejšie ceny, takže poďme do... Aby to bolo fér, tak ako to vyžrebujem teraz ja. Súhlasíte? Číslo 14. 14. Blahoželám. Ale dokázať to treba, hej, že 14. Jasne. 14. Tak 14 máme. Blahoželám. Ďakujem. No, a hlavnou cenou sa musím snažiť. Ja to premiešam, aby to bolo tak férovo. No, zavrieť oči. Ja viem, že modliť sa, že aj ty. No, tak to bude hlavná cena. No, číslo, už vidí. Číslo 5.
Ale No, nehovor, ukáž. No, ale vyhrál si to sám. Ja. tak to bolo. Kurva. A pomaň. Je to tak, Peťka. Na tretí pokus už. Na tretí pokus, tak blahoželám. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, takže... Neverí tomu, ale je to tak. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste sledovali to video a hlavne túto tombolu. Dúfam, že bola taká zrušujúca, čo sa týka hlavnej ceny. Určite áno, bola trošku emotívna. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Zároveň vás poprosím o odber. Ak chcete byť vždycky vo svete modelov na prvom mieste, dajte si odber na modelnavigator.com. Ja sa s vami lúčim. Dovidenia, do počutia.